V rámci série Programovanie s Yetim začínam novú podsériu venovanému Gmailovému kodovaniu hudby pomocou Sonic Pi. Aplikáciu si môžete stiahnuť pre váš operačný systém. Toto bude úvodná lekcia, kde si ukážeme iba príklady, čo sa tu dá urobiť. Vlastný tutoriál začne až ďalším dielom, tak prejdeme do časti príklady. Môžeme tie príklady počúvať priamo na stránke. Tu počujeme zvončeky. Tento program potom môžeme v tej aplikácii editovať. Cyklus. Môžeme dokonca napodobniť zvuk mora. Elektrický cymbal. No a vybereme si nejaký kód, napríklad to more, skopírujeme to a presunieme sa priamo do editora. Ten kód sem vložíme. Upravím si ešte vzhľad. Nechcem tu vidieť žiadne logy. To je cez preferencie. Takže logy nechcem ukazovať. Chcem tu mať osciloskop. Toto nepotrebujem. A ten tutoriál, ktorému sa budeme venovať, si môžeme otvoriť aj tu. Ale ja budem využívať webovú stránku. Takže môžeme si to spustiť cez Run Bash. A máme more v svojom počítači. Vrátime sa späť na stránku. Prejdeme na tutoriál. Vítajte v programe Sonic Pi. Dúfam, že pomocou neho vytvoríte bláznivé zvuky. Tu máme meno jeho tvorcu. Môžete si pozrieť na YouTube jeho kodovacie vystúpenia, jeho živé kodovacie vystúpenia. Ako som povedal, toto bude úvodné video, budeme iba kopírovať a prilepovať, čiže budeme sa správať ako politici, keď vytvárajú nejakú vedeckú prácu. Vlastný tutoriál začne až v ďalšej časti. Takže to si skopírujeme pomocou copy a môžeme meniť hodnotu z pi. Takže zmažeme tento program a spustíme si to. Možno, že môžem zvýšiť zvuk, ale ten je už nastavený dopredu. Tak zmeníme to spanie na jednotku. A vidíme, že sa to spomalilo. Pokračujeme ďalej.
Môžeme si nakopírovať ďalší program. Môžeme používať v tej mierke rôzne čísla, môžeme to zmenšovať. A keď pridáme kód začínajúci týmto hashtagom, tak tým vytvárame komentár. Tak ideme si vyskúšať túto časť. Spustíme to. A pridáme sem niekde komentár. Môžeme ho dať niekde úplne na začiatok. Komentár sa ignoruje. Programovanie je tým. A keď to zastavíme a znovu spustíme, vidíme, že nič sa nezmenilo. Tento program je, myslím, že rovnaký ako predtým bol, je Life Loop. Life Loop. Skopírujem si tento. To je celý dlhý program. Čo by sa stalo, keby sme ten komentár zrušili, zastavili a znovu spustili. Tu máme popis prostredia, ovládacie prvky. Týmto prvkom si uložíme hudbu. Tu máme vlastný kodovací editor, ovládanie veľkosti písma v editore, skop je tá vlnovka, preferenčný pás sme videli, keď sme odstraňovali logy, pomoc môže byť na spodu, ak potrebujeme. Sem sa dostaneme v ďalšej časti. Začneme jednoducho s vytvorením nejakého úplne prvého zvuku. Zatiaľ sa s vami lúčim. Majte sa.